Marek, čo sa ti na takéto víkendovke páčilo? No, páčilo sa mi vlastne v prvom rade spôsob, akým podávaš tie informácie, ľudským, empatickým, mnoho príkladov takých, onakých, aby to pochopil človek, ktorý je z takej sféry. Ďalej je to určite netradičné, tým pádom akože kebyže som na nejakom inom kurze o niečom kvázi nudnom alebo tak, ale aj keby bolo toto o ničom nudnom, ale sú tam tie neštandardné postupy, tak ťa to vie udržať aj kľudne aj tie 2-3 dní akože v sústredení a tiež si z toho určite odnesieš viac informácií, lebo si to máš akože tie informácie napojené na tie zážitky, spomienky, ako keby teraz sme 3 hodiny v konferenčnej miestnosti, potom aj pol hodinu pauzu, coffee break a ideme zase. Z toho si, bez toho, aby si písal poznámky, z toho si nič neodnesieš. Ja som si poznámky nepísal, lebo som nemusel. Si to zažil. Áno. To, čo som si chcel odniesť, som si určite odniesol. A to, čo som si neodniesol, na to si určite spomeniem. Dobre. Super zážitok. Super. A čo je to za dôvod, prečo by si odporúčil takúto víkendovku mladým ľuďom ako si ty? Zmení to pohľad na, ani nie tak na svet, ale na život ako taký. A napriek tomu, že dávaš rady akože tým manažerom, majiteľom firiem a tak ďalej, tak to je ať jedna sa to určite zísť v budúcnosti a ať dva tie rady sa dajú aplikovať na úplne hocičo, ale že úplne hocičo. A je to zážitok, naučíte sa, čo všetko je človek a hlavne vedomie ako také schopné fyzicky urobiť sám so sebou a vlastne s budúcnosťou, s ilúziou budúcnosti. Presne, presne. A poslednú otázku mám na teba, že nejakú personal message pre mňa, pre chalana akože Juraja, ktorý tu sedí teraz pre kritiku, hej, alebo dajme tomu. Čo by si chcel mne osobne teraz povedať? Poďakovať hlavne, asi určite. A že to robíš úplne perfektne tak, ako to robíš. Že by som asi nič nemenil. Super. Ďakujem. Ja ďakujem, že si tu bol. Ja ďakujem tiež, že som tu vlastne mohol byť. Ty inšpiruješ takisto aj mňa. Ďakujem za nádherne strávenú víkend. Díky moc. A ja. Čágo. Ahoj. Užívaj život. Aj ty.